Takže čaute, dneska to bude Game of Trump s Oskarom. Čaute. Ale bude to trochu iné a dosť originálne video, pretože my nie sme na rovnakom leveli, tak to spravíme tak, že ja budem mať o dosť ťažšie triky. To znamená, že on keď napríklad zadá finger, ja musím urobiť finger double, keď zadá brie, musím urobiť buttercup a tak ďalej. Môžeme ísť na to. Ti zadávam finger. Dobre. A bude ešte jedna challenge. Keď si chceme zobrať rídu, tak to musíme robiť na tejto pískute. Lacovej. Kámo, však to je po kolena. Pro bip. Kámo. Idem na to. Yes, na prvý. Tak poď, čo zadávaš. Takže zadávam bip, rewind. Yes. Kino musí urobiť iba bip, rewind. Neviem, či to dáme. Nice. Čiže ja ti zadávam Dalvic. Nice. Znamená, že ty musíš dať 4. Idem na to. No, to bolo späť ešte raz. Dobre, mám. Dobre, takže dal som to. A teraz Oskarovi zadávam bar, to znamená, že on musí urobiť iba jeden bar. To by pre teba nemal byť problém? Normálne. Ja ti zadávam VIP. Ide na tejto. Aby to bola nejaká challenge, idem aj ja na tejto. Dobre, takže zadávam buttercup. Kámo, to bolo tesné, poď. Zadávam kickless. Nice. Kikos. Ja to neviem. To nie. Nice. Zadám double V bar. Oskino ide na to V bar. No tak máš SC, ne? Áno. Dobre. Zadávam ti heel finger, takže ty môžeš dať heel double. Nice. No, skoro. Nič. Brie, whip. To bol? Dáš brie alebo triple whip, jedno z toho. To brie. To nebol. Dávam ti. Izbart. Dobre, som v riti. Dobre, takže mám SCO. Nedal som to. A zadávam deck grab. Ja som idem doťahať. Dobre, Oskar má taktiež SCO. Hráme ináč na SCOT, nie SCOT. Oskar zadáva double heal. Znamená, že ja musím urobiť quattro heal. Chat, I might be cooked. Mám sotva 3, 4, neviem, ako pretočím. 3, kámo. Nie, kámo. Spadol som. Tak to je všetko, čaute.